Je mám hľadem sa YouTube, máte to aj dole v popisku. Takže sa pokúsime čo najväčší dom postavať. A jeden mi tu išiel a mi tu robil naspäť. Čiže dajte ultra hate. Chcem mať nejaké odberateľe. A čo, jak sa máte dneska? Mám skvelo. Dobre. Player ultra je tu najlepší na servere. Takže ja som tu najhorší. Dajte mi prosím like a odber. Taký content. Ja chcem, že by ste mi dávali odber, lebo na to viem. A zastupuješ mi. Že tu chodím nebude. Aha, on má ten trail, tak na hovno som to zabrajte. Aj bože. Mám 550. Teda? To nie. Dobre. Dneskajšie videa budú dve natočené. Bude až trvať toto videjko 12 až 14 minút toto. A vy čo máte hrať najlepšiu hru? Ja vás pridám do friendov, lebo že by sme si zahrali Rivals alebo dačo také. Dobre. Dávajte mi like a odber, prosím, lebo potrebujem veľký koncept. Prebačte, že som natočil mesiac a to je... Ja nechcem kupovať. Mám 113 iba robot. Ja som iba pre robotku odbala. Dobre, prídete z vodu potom robím a keby ste chceli nejaké reakcie natočíme na Bouchala alebo na Parího alebo na OVSK za ten točí dosť. A napíšte do komentárov, prečo Bouchal netočí dosť OVSK šumu. Dobre. Ale ten... Keby som si kúpil dvakrát odberateľ, by som bol debil. Máme tu ďalších 6,5 tisíc. Nie. Sure, sorry. Hádajte, koľko dáme za mesiac do toho týždňa do nedele 10-15 odberateľov, prosím, dajte to. Lebo ja sa snažím natáčať dosť a idem to moc. Jako viem repovať, ale veľmi neviem repovať, a tým si dobre učím kameru. Zas ma zabil.
Koľko vy máte Robuxov? Napíšte mi do komentárov dole a už to má takých 5 minútiek. Dobre. Hádajte, na čom hrajem. To. Mohol by som skúsiť Kill Player. A všetky? Nie, to neurobím. Lebo zbytočné Robuxy by niečo nemal. No 35. Mám tu lepšiu posteľ, to je na nič veľa. Máme tu húbku. 7. 8. Colors and still are then they're all still in. Dun, dun. No. Okay. Idem ku místo pistoly. To jump from space. There is all space. You are teleporting. Ale ideme tam. Dobre. Ty kokos, to im čo hrá asi. Dobre. Mouse. Aj. Pojem. Aha, my sme len vyhrali. Kill Owl. A koľko? Wow, to kde ma teleportol ako... No to je všetko to. Autofix. Okay. Mám teraz to, ja som to asi už také vyhral. Nemám vape. Koľko stojí bez 300 eur? Idem to 700 000 strength. Nowhere. At first you go west, nowhere into epic spring run. Dobre. No takú knižku či čo. Alebo pím. Viete, tu je 2,4 a jeden debil. No napríklad lebedovat. Valero. Dobre. 1, 2, 3, 4 and 2 and Dobre, za 3, 2, 1 mám 5000. Toľko. Tu. Tušku. Hádajte. Koľko? A čo tam bude s tým starterem? Nič.
Vidíte? Tu sú za eura, kúkajte. Tu sú za eura. Tu máme, ale jak sa tu má platiť, môže? Mám kameň. Tomu teraz po hlave. Dobre. Dostať. Ja sa ho bojím docela. Pôjdem fix. Koľko čo bolo? Koľko stojí fix? Jej. Dobre, za minútku končím. Dobre, čo tu máme? Tu sú hodnotie 600 Robux vajca. To je 3 QX. 1 milión, to je strašne veľa ako. Hádajte. Dajte like a odber a sa učím s vami a čus.